Priatelia, denne mi od vás prichádza množstvo otázok a ja sa snažím odpísať každému. Veľa otázok sa ale opakuje a preto som sa rozhodol vám v pravidelných intervaloch odpovedať na vaše otázky takouto formou a poďme hneď na prvú otázku. Štefan zo Zbehov sa pýta, či a ako môže samosprávny kraj reálne pomôcť všetkým svojim obciam a ja rovno odpovedám, že áno, môže. Práve preto som prišiel s nápadom, aby Nitriansky samosprávny kraj ako prvý a pokiaľ viem, stále ako jediný ponúkol samosprávam dotáciu vo výške 5 000 eur. Množstvo starostiek a starostov túto možnosť v minulom roku využilo, no a od minulého týždňa sú otvorené nové dotácie na rok 2024 a tak majú znovu možnosť získať ďalších 5 000 eur do obecnej kasy na rôzne projekty vo svojich obciach. Ďalej, Frederika sa pýta, v minulom roku ste spomínali, že chcete nakopnúť šport v Nitrianskom kraji, začali ste s olympijským dňom. Čo plánuje spraviť na podporu v tomto roku Nitriansky samosprávny kraj? Tento rok čaká športové kluby a zväzy v našom kraji naozaj jedinečná pomoc. A aj tu si dovolím povedať, že držíme prvenstvo medzi krajmi, keďže sme ako prvý a aktuálne aj jediný samosprávny kraj, ktorý podporí kluby a zväzy sumou 50 eur pre každého registrovaného športovca do 18 rokov. Podporíme takto viac ako 400 klubov a zväzov v našom Nitrianskom kraji a celkovo viac ako 16 500 mladých športovcov. Týmto krokom zároveň pomôžeme nielen športovcom v našom kraji, ale aj mestám a obciam, ktoré sú veľakrát nútené pri svojich výdavkoch siahnuť práve na finančné prostriedky určené na šport. No a žiaľ, prichádza mi od vás aj oznámenie o premávaní aut na cyklotrasách a odpílených ochranných stĺpikoch či o znehodnocovaní tohto značenia. Viete, naozaj ma mrzí, keď niekto úmyselne škodí ľuďom v našom kraji. My opravujeme cesty, rekonštruujeme mosty, budujeme cyklochodníky a nemôžeme tolerovať, ak niekto tieto cyklochodníky úmyselne ničí alebo dokonca na nich ohrozuje ľudí autom. My pravda, že osadíme nové stĺpiky na týchto miestach, ale poprosím vás, ak uvidíte takýto vandalizmus alebo uvidíte auto na cyklotrase, nahláste nám to. Odfoťte ešpezetku a pošlite nám to. Spoločne to musíme zastaviť. Dámy a páni, tak to boli 3 otázky, ktoré vás tento týždeň najviac zaujímali a ja sa už teraz teším na tie ďalšie. Dovoľte mi aj touto formou vám popriať krásny víkend.